Dovolte, aby sme vás veľmi srdečne privítali na Betovej vernisáži, na ktorej ste už stihli vlastne aj komentovanú prehliadku pred chvíľočkou. Takže výborné. Je to 161. výstava, ktorá sa koná vlastne pod touto značkou. A dovolte, aby som veľmi srdečne privítala nášho milého autora, pána Ľuba Stacha. Tieto diela sú spoločným dielom tiež pani Moniky Stacho, ktorá sa ospravedlňuje, dnes nemohla prísť, ale možno autor k tomu povie, ale teda je tu s nami pritom na cesty diela, čo je také asi najdôležitejšie na celé veci. A ja teda by som k vám prehovorila slovami pani Lucie Fischerovej. Požičam si slova od nej, lebo sa mi veľmi páčili. Je to historička umenia, ktorá napísala veľmi výstižne, si myslím, k tomuto fotografickému súboru diel Moniky a Ľuba Stachovcov. A tento súbor vznikol v rozmedzi rokov 2008-2010. Tak, alebo až 2011. No. Niektoré svoje 2011. Tak. Nesie názov Dva domy jedného pána. A jedným z jeho hlavných odkazov je snaha o prebudenie historickej pamäte, ako aj osobnej zodpovednosti. Nielen za udalosti, ktoré sa odohrali počas druhej svetovej vojny a po nej, ale aj za dnešný stav spirituality a duchovná spoločnosti a v každom z nás. Projekt je potrebné čítať v širšom kontexte predošlej tvorby Ľuba Stacha, ktorý síce nie je členom židovskej komunity, problematikou židovstva a predovšetkým tragédiou holokaustu sa však zaoberá vo svojej tvorbe už od polovice 90. rokov. A to formou dokumentárnej i výtvarnej fotografie, ale aj prostredníctvom intermediálnych presahov, ako je inštalácia, priestorový environment alebo video. Sklady, kina, posilňovne alebo jednoducho chátrajúce stavby na miesto svetostánkov naplnených veriacimi, sú doslovným i symbolickým obrazom istého morálneho prázdna, ktoré u nás a v nás zostalo po zdecimovaní jednej kultúrnej i náboženskej tradície, a ktoré môže v budúcnosti rovnako ľahko spôsobiť vyprázdnenie i kresťanských kostolov. Napriek tomu, že katolícke, pravoslávne a protestantské chrámy pôsobia na fotografiách plnšie, živšie, pozitívnejšie, projekt Dva domy jedného pána nemá mať konfrontačný charakter. Domnievam sa, že autorom išlo predovšetkým o poukázanie na spoločné korene židovsko-kresťanskej Európy, ako aj na spoločné rizika duchovnej devastácie. Pri pohľade na snímky sa nás mocňuje zvláštny pocit. Tichá sila sakrálna pokojne pôsobí i v zdaných o zahltenom a neprehľadnom prostredí. Fotografované priestory akoby si uchovali svoj genu zloci a udržali svoje duchovno aj vo dvojiciach postavených na napätí spirituality a konzumu či kultu tela. Naopak, jeden priestor prežaruje druhý a naplňa ho svojou energiou. Dívame sa dovnútra a chvíľu tam spoločne prebývame. V dvoch domoch jedného pána. Týmto ďakujem aj pani Lucii Fischerovej, ktorá sa nám takto prihovorila. A teraz by som odovzdala slovo autorovi, pokiaľ by vám chcel ešte niečo k tomu doplniť, povedať. Ja by som teda chcel zaďakovať pani Klemetovej, že to krásne uviedla, lebo ona si to sama našla na webe a ja už som dávno ten text nečítal a skutočne je krásny a musím Lucii hneď povedať sa, že zatelefonovať, že bola s nami tu na vernisáži a že teda sa čítal jej text. Ale som veľmi rád aj dne mojej manželky, ktorá nemohla
ísť, ale my teraz sadneme do auta a za 2 hodiny dúfajme, že budeme šťastlivo doma a jej budeme referovať, ukazovať fotky a spolu sa teším, že toľko ľudí prišlo medzi nás. Zvlášť si cením teda Hacka Velvarda, Evičko, Jurka Bovingerová, Evička tiež, či aj Galbert. Takže túto Palka Šmikniara s Betkou, ktorá nám deti strážila, zvlášť vítam Leha Redlingera, s ktorým mám tú istú školu, len ja už ako po jednej vysokej škole som ľudia alkoholom musel študovať. FAM v Prahe, čo bola jedna z najliberálnejších škôl v bývalom Československu, to má svoju históriu, prečo. A teda pokračujem v tom vítaní, teda vítam všetkých vás, ktorí ste prišli, lebo nevedel som, či niekto v takomto veľkom horku príde, ale prišli ste, nakoniec je to celkom príjemné. Ešte raz veľká vďaka, až máte nejaké otázky, veľmi rád zodpoviem, ale jednu vec som zabudol, že okrem toho projektu 2 do 1 pána, máme tu pár vecí z projektu, volá sa to Zbúrané synagógy a na tomto projekte stále pracujeme a je tam nafotené miesto, kde bola synagóga, a potom sme sa snažili nájsť v archívoch alebo u zberateľov fotografiu tej synagógy, ako vyzerala. Tie popisy sú na tom, na tých fotkách, je tam mojou rukou teda písané, takže prečítate si kontext tej synagógy, teda aká synagóga, či ortodoxná, neologická, alebo aká to bola, a teda čo obyčajne teraz na tom mieste je. A ja hneď Petrovi prepošlem, tu sú dve chyby v titulkoch, tak to ťa poprosím, že by si to vymenil, lebo sú to dosť závažné chyby. No. Takže to je asi všetko a môžeme pozvať, nie? Máme o občerstveniu a teda k diskusii. Ja ešte... Máme takú milú tradíciu. Ak si nájdeš ešte miestečko. Ďakujem aj Peťovi za pomoc. Značnú pomoc už tradične. Ja keď zapíšem Monika. Takže doplním tú fotelu a výstava by mala byť do 2. septembra, takže svojim priateľom teda povedzte, že doplním, že keď a v akých hodinách je to otvorené. Môžete si pozrieť výstavu opäť, alebo vaši blízky známi v pondelok až piatok od 8. do pol 5. Srdečne pozývam. Ešte by som chcel vzdať poctu Jožkovi Klementovi, ktorý túto výstavu chcel v Lani spraviť. A ja som končil škole, som emeritný profesor, takže som ešte veľa toho mal a som ho prosil, že nemaj sa, že tento nie je. A ja som nevedel, že až keď som prvého otvoril Facebook, tak mi to prišlo strašne krúto, že som nevyhovel jeho žiadosti, ale nela to napravila. Napísala mi mail a tá výstava nakoniec, aj tá spomienka na Jozefa bude. A budeme teda, my sme komunikovali len mailami, telefónom, ale teda splnil som sľub, ktorý som udal. Ďakujeme za to, že si zavítala, že si splnil svoj sľub a svoje slovo. A teda výstava bude teda 2. septembra a 9. septembra bude ďalšia vernisáž výstavy, na ktorú vás budeme ešte samostatne pozývať, ale zatiaľ si teda môžete urobiť
značku v kalendári 9. september Ester Šilo a jej veľmi inšpiratívne, netradičné distribuovánky. Takže to sú také diela, ktoré sú distribuované z papiera. Je to naozaj veľmi, veľmi pozdravé. Je to slovensko-izraelská autorka. Takže tu vás tiež srdečne pozdravím. Ďakujem, že ste prišli. Na pohľad ešte.